Takže zdravím, môj meno je Dix a ako môžete vidieť, nehrám World of Tanks. You should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Takže zdravím, môj meno je Dix a dneska tu som s úplne inou hrou, ako je Counter-Strike Global Offensive, je to World of Tanks. Áno, budem hrať aj World of Tanks, teda natáčať. Môžeme sa pripojiť. No, takže... A ak by ste sa čudovali, prečo tak dlho som nenatáčal, tak dôvod je taký, že sa mi pokazal Camtasia Studio 9, teda 8. Potom som si musel stiahnuť 9. No, cez to sa úplne blbo natáčalo, tak som si stiahol Camtasia Studio 8. Ale takú kreknutú, akoby, ako. No. Takže mám tu v podstate 4 vozidlá, s ktorými hrám. Tu Renault, UE57, najmenší tank, čo poznám z tejto hry. Tu mám najväčší šestkový Setorova 74. Už mám niečo s ním nahraté, je to fakt dobrý tank. T50, tu už mi stačí iba našetriť na T34, takže ja si myslím, že sa môžeme pustiť na to. Začneme tak ľahká, tak akože štvorku. No dobrá, nevadí, daj, to poriešim. Pozdravujem ešte chlapcov z Barce, ktorí mi poslali taký pekný list, v ktorom bol aj World of Tanks, hej, takže ako, kvôli tomu to je. No. Som tu jediná 4, aha, ešte jedna 50 v nepriateľskom, no. Celkom fajn, Tiger P, Tiger 1, jak pán to je, čo by si nechcel? Ja to zvládnem. Ak ja mám príliš slabo zvuk, tak to je z dôvodu toho, lebo ja mám trošku slabý mikrofón, takže máš tak dobre nepočuť a kričať tu nebudem moci, hej, u 6. No. Takže. Si tu idem akože počakať. Ak by ste chceli, napríklad ak máte World of Tanks a chceli by ste si so mnou zahrať v pohode, stačí iba napísať do komentáru. Alebo si ma pridajte na FB, v popise videu bude môj FB, aj Skype, aj. No to všetko vlastne, čo používam. Snapchat a tak hodne ja nepoužívam, takže to výhod je zlá. Hej, to je 50, to je... No, nezamierilo to príliš skoro. No, poď. Ukáž hlavičku. Bum. No scope. No to no. Po. Srdce stáhnu. This is Sparta! Nemám z toho dobrý pocit. To bude asi tým, že potrebujem kakať. Kámo, prehráme 2-0. Čo je ideálne. Idem. Studať je zakopy schovám. Poď. No.
hype, jebra domov. Takže, poď Tiger P, poď Tiger P. Ako to je dlouhé, já se rád si stáhnu. Neburej furt ty domy. Ježíš. Tak to učil toho šoféra jazdiť. Ten bol dobrý, čo? Ne. Tak čo? Vůbec sňali z toho. Jeblieš. Už P3? A tak prehrávame 2. O 2, takže akože... To je dobré. Má husnicu. Tak to je dobré. Keď má husnicu, tam je seterovo. OK. Nevadí. Máme ešte 3 tanky v dispozícii. OK. Možno na to. Nice. Nice. Taký dobrý tank. To je tak dobrý tank. S týmto tankom, teda dielom, som prerazil Tiger 2. No, teda som ho zničil. KV2. Proste švédsky tank. No, musím najhľadať také fajbičky. Ešte dlho budem hrať, aby som mal dá, takže... Poďte chlapi! Nabíja síce dlho, ale dielo to má fakt super, musím povedať. Odporúčam ho každému. Nie dielo, ale tank. Čo som skomolil, ty koko. Sme talala. My ding. Yeah. Come on. Ďaleko som. Presne na tejto mape som zničil Tiger 2. Presne na tejto mape. To valičo. No, vidíte ho. No. Sakra som chcel zničiť. Tak. Strašne páči, jak mierim a toto modré na boku. Áno, mám nastavené na nízkej, lebo ako... mám veľa... Proste mám 17 FPS na strednej grafike, je to kožné. A tu mám okolo nič viacej, ale to preto, lebo natáčam. Shit. Sa bojím tam prejsť, tam je on kavé. 67. Aha, no tak to je iné. Oh shit. Fuck. Spade. 34. Kocku mne, 34. Nevadí, aspoň som zblokil. Kafečko. Teraz ideme z Renaultu.
Šetríme tento tank. Kému. No poďme. Bože, jak ja toto nenávidím. Som trojkový, myslím, za peťkové tanky. Najmenší tank z hry. Pozrite, aký soplík. Džuk, či jak to mám pomenovať. Ideme sa porovnať. S Exploit je to? Aj. On až tam. Torice. Jaj, poďte. Ideme tam kde. Ako je to dosť rýchly, no? Je 36. To je fúrik, vyzerá jak fúrik. Oba jedno ovládanie, dajte tank. Keď ja by som mu bol po dielu. Pomyslím, možno aj vyššie. Už mám 60 fps. Šutira. Väčšinou mám 70. Jaký maličký tank, som väčší. Kappa. Potvrzují. Shit. No trafil. Dobra, som letím. Krima, Churchill, Krima. Ďakujem. Hej, tak aký som ja. Maličký. Počkaj, tu sa chcem s ním porovnať. Počkaj ma. Francúz, som ja Francúz. Som zvedavý, ako bude reakcia na to. Prídem tam. Ja som... Ujoj, ale fajne. Fuck are you doing, Churchill? Za to, že som maličký, dokážem toho veľa. To je až váš. Joj, Churchillko. Čo si nabúral, čo som až taký pekný, že musím na mňa pozerať. Sa bojím, že keď tu letím presne to tento nás. Joj, bliad. Ale veď nestrkaj do mňa, čo som ti ja takedy urobil. Akože chceš, aby som ti strčil s tým malým, alebo čo? Tak, alebo dobre. Ale pekne dal som taký listný. Uííí. Tak, otecko so synčekom. Tak. Prepáčte, že to nekomentujem, ale sa sústredím. Presne preto. On to netrabil. Wow, som mŕtvy. Help me, guys. Help me. No. Fucking shit. Prečo? Jarš. Svoja svinia. Svinia. No. Videl som porážku. Dostal som porážku. Kone. 9-2. Čo? Bože. 9-2.
Kámo, tu jak mu strval. Ty koko. Pôjde. A neviem, či ešte budem natáčať Counter-Strike Global Offensive, ale no, by som takedy, keď... Lebo teraz mám ako Camtasia Studio 8, ale jak ono. Nice. Ale jak natáčam, tak mi seká s myškou. No, tak seká, jak seká, ale... Ale prečo ho nemôžem trafiť? Prečo? Ale veď prečo? Ty kokos, začiatok ho preč. Sme začali asi 10 minút, ale okej. To ten nemeč tak má dosť dobrý placer, hej? A nie preto, že má iba dengo teraz, ale fakt dobre majú. Či teda placer, bože. On mierí na mňa. Čo mu dáva? Ubojte ešte jedna. Jedine mi ho. Jasné. Jasné. Yes. Shit, kokos. Opäť 1C, to sa nebojím. Poď. Easy. Ja ma niečo skúšal chlapec. Oj, shit. Ty kokos. Ďalšia opäť 1C. Bože, sprostý auto. Ale veď doma cerinej. Ja ideme, Kde ten super som, že ma vyžral, ty debil, až to bolí. Mňa alebo jeho. Fuhu. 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 Easy. Tri killy som dal. 3. Chápete to? No mohol mať 4, kebyže by mi vyžeril tohoto tu. Kde je tam, ani neviem. Poď, jahodám. Sakra. Nevadí. Že sa neutopím. No. Veď. Jak dlho čakáš, čo myslíš, že akože v tanku je teraz mokro, tak sa teraz tam kúpiš, alebo keď si pras? Ach jej. Tá dnešná mládež. Juj. Poď, vidí to, veď. By som mal väčšiu presnosť. Poď, štvrtíko, prosím. Nice, teraz sa stiahni. Fú. Oj. Nie, vážne. A teraz kde je? Doma cerinej. Jasné, furt, ale to je tak furt, nevidím ho a furt nás zabije. Ježiš, mňa to vydáča. No.
Ideme si zrieť notíkom. Tu mám dvakrát. To tú hodinku. Poď. 4 kg som si dal z tej 50-ku, takže to by mohlo byť aj OK, ešte keďže vyhráme, takže to by bolo super. Či když sú hrubо negráty na učenie použití. Čo som čítať? Nevadí. Ale kde ideme teraz? Chlapci, za tú mapu nepoznám, že by. Snad sa tak vymotam. To vyzerá jak naberačka na med. Myslím, že to je naberačka na med. To je jedno, co ja si myslím, že to bol premiač. Že vy? Lebo jak som ho hľadal, ja som ho chcel. Nenašiel som ho. Iba 2Gčku. Si rýchlo, takže ste to videli, Páne Bože, ste to nevideli. Kudu. Si videl ten drift? What? Ups. To je easy tank, to menuje. Ste to videli? Čo? Som si ho ani nevšimol. Ty kokos. Prehrali sme. No, pokakaj. Koľko mi to ešte treba? Oj. Keďže mám prémiový tank. Som unavený, a ešte len je 6:30. Či, hej, 6:30 vlastne. Hej, ok. Celkom fajn tank. Ja chcem T-34-75, ten druhý. Ten je dobrý tank. Joj, tu kebyže som sa teda 84. Kokso, tu vypadali kliadnič. Ukážem také fajné miesto, kde sa ukempiť. A jak strieľať sem, kde je guľôčka teraz. Nejako myslím tu. Nie tu, ale tam, presne tam, kde je šipočka. Keď o tom nezabudnem dať. Presne tam. Tam, presne tam. Pôjdeme. Nesadí. Pôjdeme. Sadí. Asi. Napíšte mi potom do komentárov, či môžu byť World of Tanks, alebo stále mám pokračovať. Či mám natočiť Minecraft. Alebo World of Tanks. Alebo Counter-Strike Offensive. To je jedno. Ale Counter tak skoro asi nebude, čo ja viem. Ja nie. Však ja som ho chcel ukázať, ako sa ukázať. Kašľam na to. Toto je tiež dobrý tank, M42. To je 28. To je tak nobský tank. Šestkový. Shit. Explode. No, ja som z toho keli. Uvidíte? Kému. LTT. Som im prešmykol. Takže tu sa ukempíte. Tu a môžete strieľať.
To bolo tak načasované. OK, takže dám si poslednú bitku s týmto tankom a ukončím tento diel. Osmičky na mapu, kakaj. Emil! Čo si jak Emil? Ty karvaka! Počkaj, tu my máme vás. IS3, IS3 a IS6. Easy. Samé isisky. O, nie. Komu tu čo za ufnicu? Čo ti dá? Emil! Chcem Emil. No poď. Napriek to napečiem prvýkrát. Šubuj. Nemám ľubka trošku. Chlapečku, já tě chci zabít. Schovám za auto. Auto nepřesně. Ty fokus. LTTB. Ču. Nie, on ma zabije. IS3. Dobre. OK, ale pre tento video to bolo všetko. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, určite nezabudnite nechať like, koment, odber a vidíme sa u ďalších takýchto videí. Čaute.